ako vy ma počkáte pred dverami a keď mi nebude veriť, aha, tak príjete donútra, hej? Aha, to dojde posila, hej? Z nás, správne z nás. Áno, lebo akože proste, vieš, ako ja som nedôverovaná osoba asi. Došiel Mark za nami a hovoril, že či si pamätáme, že pred výzvou, že Dušan mu slúbil, že keď vyhráme tú výzvu, že ho pomasíruje. Ja si myslím, že Dušan to nečakal, že príde za ním Mark takto, že naozaj chce tú masáž. Duško, ja mám na teba takú jednu vec. Ty si mi slúbil, že keď vyhráme tú výzvu, že mi dáš masáž. No. Platí to? Ale ja som ti povedal, že budem po tebe chodiť. To si mi povedal až potom. Nie, ja som ti to povedal. Nemáme to svedkov. Nemáš. Tak Dušan, keď nás badal, keď sme vchádzali do izby, tak sa začal smiať. A tu už vedel vlastne, že nemôže cúvnuť, že to proste musí dodržať tak, jak to slúbilo. Tak nemáme krém? Krém sa zoženie. Ja mám. Nikola dodá. Taká 20 minútovka. Tak 15, nekde. Venuješ do 20 minút svojho času. 10, dobre. Dobre. Teraz? Čo si sa zblážil? Ja? Teraz. Musíme pripraviť lehatko. Ale to musíš byť ako v masážnom salóne, čo si myslíš? Ty máš posteľ, poď si tak pekne pripravenú, všetko OK. Nečakal som to Dušana, že sa bude vykrúcať, lebo väčšinou on drží slovo, tak to, čo vlastne povie, tak to by malo aj byť. Môžete byť aj dlhšie, ako 20 minút, ja keď sa vám to bude páčiť. Ja som to už je. Neboj sa. Veľa daj. Veľa? Nech sa to maže. To by sa ti ľúbilo, čo? No dobré, chlapci. Veľa šťastia. My vás necháme. Užite si to. Už ma ruky bolia. Ale si nejaký dobrý chlap, takže vydržíš to. Pa, pa. Ja to neviem, ale tak... Slúbil sa ti to. Kde máš talec? Počkaj, musím ti nájsť kosti, nemôžem ich nájsť. Ja som taký debil. Tak pre mňa tá masáž bola veľmi trápna situácia, hej, lebo že proste, keby to bola ženská, tak je to úplne iné. Osobne, keby som mal ísť ja na masáž, že by som sa fakt rozhodol, tak určite by som nešiel ku chlapovi. Cítil by som sa tak trápne proste, hej, že sa ma dotýka nejaký chlap. Wow, super. Pán master, ďakujem veľmi pekne. V pohode, vonku sa platí.